Stanica Trenčín. Station Trenčín. Ahoj, zdravím vás z dedinky Mnichová Lehota v Trenčanskom okrese. Dnes vás zoberiem do Pohôria, ktoré som vám ešte neukázal. Pôjdeme sa spolu potúlať trošku po Považskom Minovci. Teraz od železničnej stanice idem po zelenej turistickej značke do krásnej doliny. Uvidíme, či bude taká krásna, ako sa volá. Považský Inovec je geomorfologický celok na západnom Slovensku. Jadrové pohorie, zabiehajúce do Podunajskej nížiny, patrí do Fatransko-Tatranskej oblasti. Najvyšším bodom členitej vrchoviny je vrch Inovec, vysoký 1042 metrov nad morom. Pohorie má dĺžku približne 48 km a premenlivú šírku 15 až 25 km, zaberá rozloh 600 km štvorcových. Má zložitú geologickú stavbu a je bohatý na pramene minerálnych vôd bez väčších tokov. Klimaticky patrí do mierne teplej oblasti, kde sa stretávajú teplomilné a horské druhy rastlín. Tam je Inovec s tým vysielačom na vrchu. Najvyšší vrch Považského Inovca. Inovecká chata. Alebo skôr horský hotel. Pekná je. Teraz
Budeme pokračovať ďalej po Červenej na najvyšší vrch, na Inovec. Vyzerá to na taký strmší úsek. Doteraz to bola celku taká pôda, nič strmého, a teraz také najstrmšie stúpanie. Tak ale idem na najvyšší vrchol, tak nie je sa čomu diviť. A to najprvšie stúpanie mám za sebou. Ani to nejak nebolelo. Ono oficiálna značka vedie trošku takým traverzom naokolo. Toto je o niečo kratšie, aj keď strmšie, ale nič hrozného. Úplne pohode a konečne aj nejaký výhľad. Už som takmer hore. Ešte 6 minút. Úspešne som dorazil na Inovec, najvyšší vrch Považského Inovca. Ako celý vrchol je síce zalesnený, takže nejaké výhľady z neho nie sú, ale preto tu postavili toto. Myslím, že odtiaľ už nejaký výhľad bude. Tak poďme sa na to pozrieť. Akože výhľady celkom fajn by boli, keby bola o trošku vyššie. Ako tie stromy už za chvíľu začínajú prerastať. Mohli ju urobiť tak o 2 poschodia vyššiu. Bo za pár rokov tu bude výhľad akurát tak na stromy. Teraz ešte zatiaľ niečo je vidieť, aj keď je to všetko v takom upáre, ale za pár rokov nebude ani to. Dobre, teraz z Inovca ma čaká ďalej po červenej turistickej značke do sedla pri Pánskej Javorine, alebo pod Pánskou Javorinou. Teraz neviem presne, ako sa to volá.
Lesy Inovca sú prevažne listnaté od úpetí Dubiny vyššie dubohrabiny. Na výhrevných a suchých miestach sa vyskytuje náš najteplomilnejší druh, dub plsnatý. Najvyššie časti zaberajú bučiny. Živočichy sa tu vyskytujú v hojnom množstve. Od zástupcov hmyzu ako fúzače, roháče, rôzne motýle, cez obojživelníky, salamandra škvrnitá, skokany, taktiež plázy ako slepúch, jašterice, vretenica, vtáky, z dravcov ojedinele orol kráľovský a sokol rároch, myšiaky, jastraby, zo spevavcov síkorky, žltochvosty, ďatle a množstvo iných. Z cicavcov ide hlavne o poľovnú zver ako jeleň, srnec, diviak, muflon a daniel. Dravce zastupuje líška, mačka divá, vzácne rys a medveď. Práve som vystúpil, sa to volá Vtáčí vršok. A konečne aj nejaké výhľady, lebo zatiaľ to bolo celé v lese. Teraz krásny výhľad na môj ďalší taký cieľ, a to je Pánska Javorina. Tam vzadu z toho rozhľadňou, neviem, či to bude vidieť na tomto širokouhlom objektíve, ale tam na vrchole vyhliadková väža. Takže prišiel som do sedla pod Pánskou Javorinou. Teraz opúšťam červenú turistickú trasu a pôjdem ďalej po modrej na Pánsku Javorinu. Dorazil som na Pánsku Javorinu. Na toto som sa dnes tešil, najmä na tú rozhľadňu. Ako nie som tu prvýkrát na Pánskej Javorine, bol som tu už viackrát, ale na rozhľadni som nebol, lebo ju postavili v roku 2010 a keď som tu bol naposledy, tak to ešte nestalo, takže som tu nebol viac než 14 rokov. No. Takže som na to zvedavý, aké sú odtiaľ výhľady. Už dávno som sa sem chystal, a zatiaľ to nevyšlo až dnes. Ešte vám poviem jednu takú zaujímavosť o Pánskej Javorine.
Nachádza sa totiž už nie v Trenčianskom kraji, ale prešiel som do Nitranského. Presnejšie do okresu Topolčany. Katastrálne územie obce Podradie. A zároveň som vystúpil na najvyšší vrch celého Nitrianskeho kraja. Veru. Moc veľké kopce to teda nemajú, no. Ale pekné. Tak poďme hore. Riadne tu fúka, ale výhľady sú parádne. Krása. Naozaj nádherný výhľad. Vidím celý hrebeň, kadiaľ som prešiel. A ešte aj to, čo ma čaká vzadu. A ak sa vám zdá, že slnko nejak podozrivo nízko, tak máte pravdu. Je to tým, že 7:30 večer samozrejme. Ale tak som to plánoval, pretože tu plánujem stráviť noc. Dobré ráno z Pánskej Javoriny. Vyspal som sa celkom dobre. Ak by vás zaujímalo, ako som spal som takto. To je moja postielka. Mám za sebou aj stán, ale nebolo treba. Celú noc síce dosť fúkalo, ale voľba teplejšieho spacáka sa ukázala ako správna, takže spalo sa mi dobre. Teraz je nejakých 6 hodín ráno, niečo zjem, pobalím sa, budem pokračovať ďalej, vrátim sa späť do sedla pod Pánskou Javorinou a potom budem pokračovať ďalej po Červenej na Bezovec. Sedem hodín a pokračujem ďalej. A späť na červene značenú turistickú trasu. Smer Bezovec. Čiže tady to.
Dorazil som na miesto, ktoré sa volá Zľavy. Ale nie také, aké dôchodcovia vyhľadávajú v Kauflande, ale Zľavy v Považskom Minovci. Kúsok odtiaľ to je studnička, tak si idem nabrať vodu. Lebo čo som pozeral, tak najbližšia voda je dosť ďaleko už odtiaľto. Treba využiť, kým je k dispozícii. Čistá pramenitá voda. Zo Zliav som zišiel do takého mladého lesa. Neskôr som prešiel na lesnú cestu. Stále je to okolo mladý les, sem tam nejaká lúka. Vidieť, že som vyklesal z vyšších výšok a zmenilo sa prostredie. Je to tu už naozaj také rečie, nie je to taký hustý les ako zo začiatku. Prvýkrát po tom, čo som vyrazil z Pánskej Javoriny, som vyšiel von z lesa. Aj nejaké výhľady. Konečne také trošku otvorenejšie prostredie. Nevýhoda zase, že v tom lese som bol v tieni, teraz budem na slnku. A začína byť naozaj riadne teplo a to je ešte len nejakých 8 hodín 40 minút ráno. No, hold to leto. Z lúky som znova vošiel do lesa a vystúpil na vršok, ktorý sa volá Skaliny. Ako som z toho aj celkom aj rád, že som znovu v lese, lebo na tej lúke to bolo naozaj také peklíčko. A ten, kto ma pozná, tak vie, že ja moc teplo a horúčavy nemusím. Takto v tom lese je to lepšie. Znovu som vyšiel z lesa, dorazil som k niečomu, čo sa volá Gabikino jazero, aj keď aby som to jazerom moc nenazýval. Ono to je skôr taká Gabikina jama alebo nádrž. Už vidím lyžiarske vleky, to znamená, že som takmer na lyžiarskom stredisku Bezovec, jedinom lyžiarskom stredisku v Považskom Minovci.
Zaujímavá hračka Praga V3S, ale v nejakej skrátenej verzii. Tomu hovorím tuning. Pekná hračka. Prišiel som do rekreačného strediska Bezovec, ktorého kedysi bola dominantou chata Bezovec. Dnes už ale nefunguje. To je trochu smutné, lebo ja som tu kedysi bol zo strednej školy na 2-dňových výlete a práve tu v chate sme boli ubytovaní, ale to už je dobre cez 20 rokov. Vyzerá to, že už nefunguje nejaký ten piatok. A toto je hlavný dôvod, prečo chata Bezovec skončila. Penzión Bezovec, ktorý je rozhodne útulnejší a lepšie vybavený. A tomu rozhodne stará chata nemohla konkurovať. Takže ono to tu stále žije, nie je to tu len taká osada duchov. Ale naozaj to tu žije najmä v zime. Ako som už vravel, je to jediné lyžiarske stredisko v Považskom Minovci. Majú tu dokonca umelé zasnežovanie, aj nočné lyžovanie. Nejakú čiernu zjazdovku tu ale nehľadajte, ale lepšie než nič. Aj keď neviem, ako to vyzerá s jeho budúcnosťou. No, to neustále sa oteplujúcom svete, keď už je problém so snehom aj na Martinských holiach, ktoré sú výrazne vyššie položené. No, nevidím to s lyžovačkou v týchto malých, nízko položených lyžiarských centrách do budúcna moc ružovo. Z Bezovca som zišiel na miesto, ktoré sa volá Bezovec zastávka. Tu sa delia turistické trasy. Ďalej môžete pokračovať po červenej značke, ktorá ide celým hrebeňom Považského Inovca až do Hlovca. Ale tam ja dnes nechcem. Ja mám trošku iné plány. A teraz zamierim po zelenej značke do obce Podhradie. Nová Lehota je jedna z najznámejších slovenských dedín. Že vám to nič nehovorí? Čo teraz? No, je to seriálová Horná Dolná. Naozaj moc pekná dedinka. Ja sa nedivím, že si ju filmári vybrali ako za dejisko seriálu. Dedina leží naozaj v peknom prostredí. Je to taká malá koncová dedinka, kde končí aj cesta. Naozaj v peknom prostredí. Nož, a teraz ďalej. Na Podhradie. Z Novej Lehoty kráčam po lesnej ceste. Väčšinou lesom, ale aj občas
popri takýchto lúkach a popri potoku. Ono to bude celé až na podhradie vyzerať takto približne. Ale je to taká príjemná prechádzka, nič zložité. Ono celý Považský Inovec je taký oddychový, nie je to vôbec žiadny náročný terén, ani vysoké prevýšenia. Skrátka je to celé také na pohodu. Pekná turistika, v pekných lesoch. Občas aj nejaký pekný výhľad. Stará horáreň. Mal by tu byť aj zdroj vody, ak si dobre pamätám. Niekde by tu mal byť. Na lúke za horárňou zvykol bývať v lete aj nie pionierský ma napadlo, ale skautský tábor. Mám to pohľadať. Je to tu nejaké zarastenejšie, než si pamätám. A niekde to tu bude. Tak som mu našiel. Sláva. Dobre som si pamätal. Na zdravie. Kúsok nad horárňou odbáča zelená turistická trasa na lesný chodník. Ale kľudne môžete pokračovať aj po tejto lesnej ceste. Zavedie vás tiež na podhradie, len je to o trošku dlhšie. Ale moc nie. Ja idem tadeto po tej zelenej. Stále kráčam lesom po zelenej turistickej trase, ale teraz sa konečne otvoril aj výhľad na to, kam mierim. Preto to sa volá tá dedina Podhradie. Topolčiansky hrad. Už som skoro tam. Fuj, ale je strašne teplo. Dorazil som do Podhradia. A dokonca aj tu sa v zime lyžuje. Nie je to síce lyžiarske stredisko, ale je tu jedna zjazdovka s lekmi. Ale viem, ako toto býva so snehom posledné roky, tak možno tak 2 dní v roku sa tu bude dať lyžovať. Bez umelého zasnežovania. Aj to neviem, či som neprehnal. Dobre, teraz sa pôjdem pozrieť na môj najobľúbenejší slovenský hrad. A to na ten Topolčiansky. Zaujímavosť na ňom je, že je to síce Topolčiansky hrad, ale nachádza sa od Topolčiana približne 13 km. Ale vysvetlenie to má jednoduché. Keďže Topolčany ležia v Nitranskej kotline, to je samá rovina, hrady sa stavajú na vyvýšených miestach, na skale, tak najbližšie vhodné miesto sa našlo až tu. A to, že je tu vhodné miesto, tak potvrdzuje aj vedľajší vrch, ktorý sa volá Úhrad, kde sú takisto pozostatky bývalého slovanského hradiska. A vlastne táto oblasť je na takéto slovanské osídlenie naozaj bohatá. Nedaleko odtiaľto sa nachádza Bojna a v nej hradisko Vály, ktoré je jedným z najväčších, ak nie úplne to najväčšie, archeologické nálezisko z dôb Veľkomoravskej ríše. A prečo je tento hrad, myslím tým Topolčiansky, pre mňa najobľúbenejší, tak žijem síce v Martine, ale pochádzam odtiaľto z Topolčian. Takže som sem chodil úplne od detstva
A tu boli začiatky mojej turistiky. A rád sa sem vraciam. Dorazil som k hradu. Posledný tento úsek bol celý po slnku. A musím povedať, tak ako sa hovorí v týchto končinách, slnko peče ako v trúbe. Strašne horúco. Pre tých, ktorí to tu poznajú a klopú si na čelo, prečo som sa trepal z Pánskej Javoriny takou strašnou obklukou cez Bezovec na Topolčiansky hrad, keď z Pánskej Javoriny sa sem dá zbehnúť za nejaké 2,5 hodinky, možno aj menej. Odpoveď je jednoduchá, lebo som chcel ísť cez Bezovec. To by bol Topolčiansky hrad. Musím uznať, že sa tu odviedlo obrovské množstvo práce. Ako niekoľko rokov sa renovoval a je to vidieť. A ja si to pamätám, ako to vyzeralo pred rekonštrukciou. To bolo celé zarastené. Niektoré múry boli úplne rozpadnuté. Celé nádvorie bolo zasypané suťou. Teraz je to obrovský rozdiel. Je to naozaj krásne urobené. A ešte sa pomaličky dorábajú nejaké veci. Nejakú históriu hradu vám hovoriť nebudem, to si viete vygoogliť. Ten hrad je z prelomu 12. a 14. storočia, takže zažil toho veľa. To by bolo na dlhé rozprávanie. To si určite viete vyhľadať, ak vás to zaujíma. Mňa teraz čaká posledný taký úsek cesty, a to z Podhradia na Duchonku.
Práve som vyšiel z podhradia a po žltej značke mierim smer Duchonka. Tento prvý úsek je cez lúku po priamom slnku, čo ma moc neteší. Je to pekné, ale slnko ma už fakt ubíja. Už aby som bol v lese. Konečne som v lese. Fuj. Slnko a teplo je neskutočné. Naozaj to nemám to rád. Vítam vás na Duchonke, jednej z top dovolenkových destinácií v Československej socialistickej republike. V 60. a 70. rokoch to tu naozaj žilo. Turisti z NDR, Československa, zovšadiaľ sme chodili. Veľká pláž. Aj s atrakciami, hojdačkami, volejbalovým ihriskom, pingpongovými stolmi a samozrejme samotnou vodnou nádržou. Stánky sú tu, jak si pamätám, odjak živa. Tento nie, ale tie za nimi. To je už riadne retro. Ono sa to tu moc toho nezmenilo. Pribudli akurát verejné záchody, tam to je vzadu. A inak to tu vyzerá takmer identicky ako v 80. rokoch. Ale to chodil asi tak najčastejšie v lete. Bola naša taká top letná destinácia. Už len preto, že to je 12 km od Topolčia. Takže leto znamenalo Duchonka. Letné kino priamo pri vode. Posledné roky znovu aj funguje. Dlhé roky to nefungovalo, ale posledných niekoľko rokov sa znovu v lete aj premieta. A samotná vodná nádrž na potoku, ktorý sa volá Železnica. A so železnicou nemá nič spoločné. Aj keď z Duchonky viedla kedysi lesná železnica, tak meno má podľa toho, že na mieste priehrady sa spracovávalo železo, preto aj Duchonka. Nemá to nič s duchmi, ale je to odvodené od slova dúchať, ako dúchať do pahreby. Malá pláž. A vzadu hotel Duchonka, ktorý neviem, či vôbec niekedy fungoval. Viem, že raz vyhorel, aj sa ho viackrát snažili znovu dobudovať, ale nikdy k tomu nedošlo. Teraz to je akurát tak ihrisko pre paintball. Ale vyzerá to tu lepšie, než kedysi. Už to zažilo aj horšie časy a aj je lepšie, ale celkom je to tu udržiavané. Aj na to, že je pracovný deň, je tu ľudí dosť. To by sme mali Duchonku, ktorá má síce už tie svoje najslávnejšie dni za sebou, ale
Stále to tu žije, stále sa ju oplatí navštíviť. Sú tu rôzne možnosti turistiky, športových záležitostí. Je tu veľa ubytovania. V lete sa tu konajú aj rôzne akcie, koncerty, diskotéky a podobné veci. Oplatí sa ju navštíviť. Teraz ma čaká presun do Prašíc, čo je dedina, pod ktorú Duchonka patrí. Je hneď tu kúsok vedľa, odkiaľ pôjdem autobusom do mojich rodných Topolčian. No prakticky celý tento výlet je o tom, že to bol môj cieľ. Tam ma čakajú rodinné záležitosti. To je taký svojský spôsob, ako ísť na návštevu k rodičom po svojom. Cez Považský Inovec. Takým radovým spôsobom. A keď ste niekto taký ako ja, tak auto nás to baviť nebude. Toto je zábavnejšie. Tak vás vítam v mojich rodných Topolčanoch. Malé mesto. Svoje tiež najväčšie dni svojej slávy má už za sebou, ale ja to tu mám rád. Rodné mesto je len jedno. Po rodinných záležitostiach je čas vrátiť sa z Topolčan domov, späť do Martina. A ako ináč, než mojim najobľúbenejším dopravným prostriedkom, a to vlakom, presnejšie vlakmi. Teraz ako prvý ma čaká vlak do Prievidze.